Hľadáte ideálne bývanie alebo investičnú príležitosť? Tento jednoizbový byt na Okružnej je presne to, čo potrebujete. Perfektná lokalita, nízke náklady a možnosť prerobiť si ho podľa seba. Nečakajte. Takéto ponuky sa rýchlo míňajú. Skvelá investícia. Jeden izbový byt v top lokalite blízko centra. Hľadáte byt v tichej, bezpečnej a výborne situovanej lokalite? Tento jednoizbový byt na Okružnej ulici je ideálnou príležitosťou pre tých, ktorí si chcú nové bývanie prispôsobiť podľa vlastných predstáv. Lokalita, ktorá má všetko. Kompletná občianska vybavenosť v pešej dostupnosti. MHD, obchody, školy, škôlky. Komfort a bezpečnosť. Bytový dom je zrekonštruovaný, zateplený, s kamerovým systémom a videovrátnikom. Bezstarostné parkovanie. Možnosť prevzatia vyhradeného parkovacieho miesta priamo pri vchode. Skvelé zázemie. V suteréne nájdete miestnosť pre bicykle a kočíky, sušiareň a výťah. Byt má 39 metrov štvorcových. Nachádza sa na 3. poschodí a je v pôvodnom stave, čo znamená možnosť prerobiť ho podľa vlastných predstáv. K bytu patrí aj pivnica, 2 metrov štvorcových, a na medziposchodí sa nachádza balkón, ktorý využívajú jednoizbové byty. Nízke mesačné náklady na bývanie a skvelí susedia sú len ďalšími bonusmi. Nezmeškajte túto príležitosť. Cena je férová a pri vážnom záujme sa vieme dohodnúť. Zavolajte ešte dnes a dohodnite si obhliadku.